V českých archívoch našli stratený spis Jana Budaja. Je v ňom aj jeho podpis o vedomej spolupráci s EŠTB. V dokumente sa zaviazal, že bude donášať na svojich priateľov. V spise však žiadne konkrétne donášania nakoniec nie sú. Viac už s producentom dokumentárneho projektu EŠTB Prísne tajné, pri ktorého príprave spis našli. Tiborom Buzom, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Ako je možné, že doteraz ten spis nikto nenašiel? To neviem. Ako sa to podarilo vám? Podarilo sa to prísne vzaté ten spis našiel Lukáš Dyko, alebo cestu k nemu. Zhruba pred 15 rokmi študoval v Ústave pamäti národa personálny spis Viliema Ciklamínyho, to bol bývalý ešte a po 89. bol chvíľu aj námestníkom na ministerstve vnútra, federálnom. A študovali ho personálnu zložku. A v personálnej zložke bolo aj uznesenie vyšetrovateľa, ktorý, pretože cyklaminy bol obvinený, alebo obvinil ho ja, podľa náhne trestného znamenia budaj za ohováranie. A súčasťou toho personálneho spisu bolo aj uznesenie o zastavení tohto trestného stíhania kde vyšetrovateľ uviedol, že do spisu zaniesol aj originál a kópiu spisu EŠTB s názvom Domovník. Čo na bolo základe... príce meno ja, Áno, na základe toho Lukáša napadlo hľadať pod uh, registratúrou Daný spis, ten zistil, že je Volomovci a keďže my nemáme prístup do archívu ministerstva vnútra, tak Fedor potom oslovil, oslovil Prokopa Tomeka, ktorý si vyžiadal tento spis a takto sa dostal, dostal na svetlo. Svet. Ono to bolo vlastne v poslednom dieli vašej dokumentárnej série Eštebe prísne tajné. Ten bol práve teda aj o Janovi Budajovi, ale rozoberala sa tam tá história po revolúcii 89, uh -huh. keď si Vladimír Mečer vlastne zobral 18 spisov Eštebe z Tisovej vily a hovorilo sa tam aj o tých skartáciách. Na koho tie spisy vlastne mal? Vieme teda, že zrejme jeden z nich bol Budajov, to asi dáva zmysel, bol jeden z nich aj Mečerov? To neviem. Kto boli tí 18 ľudia, o ktorých si on... To museli byť asi exponovaní ľudia, nie? Pravdepodobne áno, ale ak si vezmete aj vo filme Zuzany Pilsi, je odkaz na, na tieto spisy, ale myslím si, že nikto nevie relevantne povedať, že aké to boli spisy, koho to boli spisy. O, o tom, že mal spis Jana Budaja, vieme aj z rozprávania Martina Šimečku, ktorý presne povedal, že volali Mečiar tesne pred voľbami a povedal, že existuje takýto spis. Oni ho vtedy nevideli. Ani nikto ho nevidel a, a kto boli tí ostatní, to naozaj netuším. To vie asi Vladimír Mečiar, tak možno sa to ešte dozvieme. Je to fér Gianovi Budavavi, lebo on naozaj bol dlhoročný disident. Uh, bol kurič, prevádzal ľudí za hranice, alebo teda pomáhal im. Potom ho zatkli aj za šírenie samizdatov spolu s Milanom Šimečkom. Tak tú spoluprácu síce on podpísal, ale vlastne aj ten váš diel ukázal, že na nikoho nedonášal. Pozrite sa... Uh... Ten spis je predmetom debát minimálne 30 rokov. Nikdy nebol zverejnený a ako náhle bola možnosť dostať sa k tomuto spisu. Je pre nás absolútne prirodzené, že sme, ho, že sme sa usnažili snažili získať a zverejniť. My sme s tým spisom konfrontovali Ana Budaja. Niekedy 15. augusta sme s ním nahrali rozhovor, takže dostal ho na stôl, mohol si ho preštudovať. Dali sme ho, dali sme ho na preštudovanie Martinovi Šimačkovi, ktorý sa jasne vyjadril a povedal svoj názor a svoj postoj. A z toho si musí divák urobiť svoj názor. Našou ambíciou nebolo vynášať súdy, nebolo niekoho pranierovať. Vedeli sme, že sa strhne diskusia. Nečakal som, že to bude až tak. To. Ale, ste to? ale nečakal som až takú silnú, silnú spätnú väzbu. Vedel som, že určite, určite to bude predmetom záujmu a mediálneho záujmu. A myslím si, že je to aj správne, že, že, sa tieto veci uzatvárajú. Pýtam sa aj preto, že on je vlastne jediný politik, ktorý zaplatil aj nejakú politickú cenu za spoluprácu s EŠTB, keď po revolúcii odstúpil z kandidátky VPN. Roky to aj vysvetľoval. Ani vlastne vo vašom dokumente sa nejako neskryval, ale si sadol s vami a normálne odpovedal, vysvetľuje to. A takto vyzerá, že ako keby jediný bol ten, čo vlastne podpísal tú spoluprácu ešte aj do na kamarátov a že taký tí ostatní, ja neviem, Andrej Babiš, možno aj ten Vladimír Mečero, ktorom stále nevieme, či spolupracovať za tebe, alebo e, Jakéž a mohli by sme teraz pokračovať, ale že vlastne nikdy tú cenu ako keby zaplatiť e, nemuseli. Tak preto sa pýtam, že či je to vlastne spravodlivé k tomu Budeovi. To vám neviem povedať a nemyslím si, že je to otázka smerom k nám, pretože my nevynášame súdy, ani sa v tom dokumente nesnažíme vynášať súdy. My konfrontujeme tých ľudí, ktorých sa to dotýka s faktami, ktoré sme našli, ktoré sme vyrešeršovali, ktoré ponúkli historici a dostávajú priestor vyjadriť sa. Myslím si, že Andrej Babiš to schytal pekne v Českej republike, pretože tam je verejne činnou osobou a svedčí o tom aj rozhodnutie Najvyššieho súdu u nás. To znamená, myslím si, že zaplatil svoju cenu. Ja teraz nebudem súdiť, či to je Gianovi Budajovi fér alebo nie, či zaplatil svoju cenu alebo nezaplatil cenu, pretože myslím si, že to je skôr na debatu medzi ním a ľuďmi, ktorí sa to dotýka. No a to presne je ďalšia moja otázka, lebo úplne rozumiem tomu, že Martin M. Šimečka má absolútne právo hnevať sa na Jana Budaja ako jeho blízky priateľ, že mu to Jan Budaj teda nikdy nepovedal. A teda Milan Šimečka obstal aj tú ťažkú skúšku práve počas komunizmu, ale teraz sa vlastne po ňom vozí napríklad Robert Fico, ktorý si november 89 podľa svojich slov ani nevšimol, vstúpil aj do strany a hovorí, že Jan Budaj by po tomto vašom dieli mal ako minister odstúpiť a Zuzana Čaputová by ho mala odvolať. Vo všetkej úcte ja sa nebudem vyjadrovať k tomu, ako sa budú tieto veci teraz zneužívať na politický boj. Vždy to tak bolo a vždy to tak bude našim cieľom. Nebolo poskytnúť niekomu muníciu a špeciálne nesmeru alebo, alebo niekomu ďalšiemu na to, aby sa vozil po Jánovi Budajovi. S tým musí on rátať, pretože verejne činná osoba, a aj preto sme sa tejto téme venovali, a preto sme, sme tento spis zverejnili, aby sa mohol obhajiť, aby mohol povedať, že čo je na tom pravdy, čo na tom pravdy nie je a skonfrontovať ho s ním. Myslím si, že ten film bol nesmierne korektný a, a, a tak, ako sme ho, sme ho zostrihali a ponúkli divákom, a nemôže, nemôže protestovať ani a bude, ani nikto z historiku, ani nikto z dotknutých. Neukazuje je to práve ten problém, že na Slovensku vlastne tú tému celú spolupráce za štáby, ale aj čas pred revolúciou, vnímame extrémne čiernobelo, že vlastne z dnešného pohľadu úplne iného spoločenského kontextu súdime tých ľudí a tvrdíme, že teda sú diskvalifikovaní, hoci to museli byť naozaj ťažké životné dilemy. To súhlasím, ale druhá vec je, nepokladám za šťastné, alebo by vyslovene nešťastné, ak by sme sa týmto témam nevenovali. Nemôžeme to nechať vyhniť, zamec pod koberec a povedať, že nič sa nedialo, všetko bolo v poriadku. Takto sme už zamietli pod koberec našu gardistickú minulosť, takto sme zamietli kopec problematických vecí, ktoré sa týkali slovenských dejín. A aj preto sme sa pustili do výrobe tohto seriálu. Tých 30 rokov odstupu od Nežnej revolúcie No, je dostatočný čas na to, aby uh, tí historici a to bádanie sa dostalo do takého štádia, že tá krv uh, z očí zmizle, zmizne alebo, alebo značne sa vytratí. To znamená, uh, vo výrazne väčšej miere sa tie príbehy, tie témy a tie kauzy objektivizujú a uh, výrazne hĺbšie sú preskúmané, zanalizované a potom následne aj interpretované. V dokumente bol aj diel o Elizovi Lorencovi, ktorého sa vám konkrétne aj osobne teda podarilo presvedčiť na natáčanie. Ono roky teda nedalo rozhovory, ak nejaké vyšli, tak neboli až také konfrontačné. To sa vám ako podarilo presvedčiť ho? To bol rok práce, stretávania sa, presvedčania ho, aby išiel na tú kameru, že je to priestor na to, aby povedal svoj pohľad na vec. Nám sa podarilo to, že sme ho naozaj konfrontovali. To znamená, na všetkého tvrdenia sme potom hľadali protiargumenty a to, že sa to podarilo, ma príjemne alebo presvedčilo, keď mi na tlačovej besede pre Českú televíziu zhruba pred dvoma, uh, pred dvoma týždňami jeden z českých historikov povedal, že to považuje za absolútne kvalitný dokument a že naozaj sme ho skonfrontovali a a ukázali takého, no, aký také presvedčili? Lebo predpokladám, že ste neboli prvý, možno ani posledný, ktorý ho presvieča. Dosť ťažko hovorí. To, bolo, to bol rok navštevovania, presvedčania, a vysvetľovania, že chceme, aby mal priestor povedať si to, čo on si myslí, že je dôležité. Samozrejme, od začiatku jasne deklarované, že, bude konfront, že jeho názor bude konfrontované. A ste dostali od neho nejakú reakciu po tom, čo sa to odvysielalo? Nie. Vôbec? Nie. Uh, on teda skartoval časť spisov aj v tomto dieli poslednom. Uh, o Janovi Budajovi sa hovorilo, že vyšetrovanie z tej skartácie stopol vtedy vojenský prokurátor, dnes už odsudený špeciálny prokurátor Dušankovačik, potom sa tam inak spomínal aj Dobroslav Trnka, uh, ktorý zase stopol iné vyšetrovanie. Tak žijeme to vlastne odkaz Eštebe celé tie roky, lebo tie mená akoby sa stále opakovali. Myslím si, že žijeme ten odkaz Eštebe. Uh, naozaj uh, tá séria ukazuje niekoľko vecí. Ukazuje... A ten presak do súčasnosti ukazuje, že tie zásadné metódy, spôsoby práce tajných služieb dezinformácií sa v zásade nezmenili. Používajú sa na to iné nástroje, ale tá metodika je úplne identická. A myslím si, že strašne veľa ľudí, že tým, aký, to, akým spôsobom sme sa vysporiadali so svojou minulosťou, znamená, že sme si preniesli to bremeno Eštebe a tých Eštebákov aj do súčasnosti. Pretože sa roztratili, fungujú naďalej vo verejnom spoločenskom živote tá lustrácia u nás nebola taká dôsledná, dôrazná ako v Českej republike. To znamená, že my častokrát ani nevieme, že ako to vyzeralo. Čo na to pomôže len výmena generácií? Pomôže na to výmena generácií a pomôže na to, že sa o tom bavíme. Pomôže o tom to, že tomu to, že sa budeme o tom baviť, že budeme tie archívy otvárať. A ak mám citovať alebo parafrazovať, Martin Šimečko, on to povedal aj v jednej z epizód, kde hovorí, že on rozumie tomu, že niekedy tu ľudia podpísali spoluprácu s EŠTB, častokrát ich k tomu prinútili nechutným spôsobom do zle vydieraním, likvidovaním rodín, likvidovaním vzťahov, pracovných možností a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo je podľa jeho názoru neodpustiteľné, je to, že tí ľudia potom odmietajú o tom rozprávať. To je veľmi dôležité, aby sme sa o tom vedeli porozprávať, aby sme sa vedeli vyložiť karty na stôl a povedať, že je to súčasť našej histórie, je to naša súčasť, poďme sa s tým vysporiadať, aby sa to už nezopakovalo. Hm. Inak ešte, keď sa zastavím pri tom Alojzovi Lorencovi, ten diel, ktorý bol venovaný jemu, ste nazvali Pát, legenda Alojza Lorenca. To ste ako mysleli tú legendu, lebo to je také slovo, že môže to byť aj nejaký majestát, legenda, ale môže to byť aj legenda, že vymyslené bájky. Legenda, je to myslené tak, že Alois Lorenz o sebe vytvára celú tú dobu legendu. Legenda je niečo, aj čo znamená istý typ krytie. Vytvárate legendu o agendovi, dávate mu falošnú minulosť, vytvoríte celé, celé, celé reálie okolo neho tak, aby ste ho čo najlepšie zakryli. A myslím si, že to, nie že myslím si, ale to bolo hlavným cieľom toho názvu, keď sme to nazvali, že pát. Rozhovor s Lorencom robil Lukáš Diko. On prepravdu povedal, že Lorenc zaváhal len pri otázke o morálke. Otázka o morálke inak vždy ľudí prekvapí. Prečo? To neviem. To je ťažká otázka. Inak ten rozhovor prebiehal na dvakrát, bol to veľmi obsiahly rozhovor, máme zhruba 7 alebo 8 hodín, nerobil ho len Lukáš, bol tam aj Marko Škop, pri tom ďalšom rozhovore bol aj Fedor Blaščák, takže prečo tých ľudí prekvapí otázka o morálke, asi nečakali tú otázku. Že za tie roky sa nekonfrontoval sám s morálkou, myslíte? Asi sa ho nikto na to neopýtal. To je zaujímavé, nie? Je, určite je to zaujímavé, ale odpoved na to neviem. Lebo mám pocit, že to je tá najdôležitejšia otázka. Je to tá najdôležitejšia otázka, ale ako pre koho? Sú ľudia, pre ktorých otázka o morálke je irrelevantná, pretože majú iné ciele a vnímajú svet inak. Nehovorím, že je to správne, práve naopak, ale myslím si, že preto na nich zapôsobí otázka o morálke tak prekvapujúca. Nemáte pocit, že Naša generácia sa tak trochu nefér pozera na ľudí, ktorí žili pred 89. už taký ten aktívny dospelácky život, lebo mnohí aj moji rovesníci veľmi zvrchu pozerajú na ľudí, ktorí boli v strane alebo podpísali nejaký typ spolupráce. A, a ja si viem predstaviť, že väčšina tých ľudí, ktorá dnes toto tak spatra hovorí, by boli možno aj prví, čo by podpísali práve pod tým tlakom, že vaše deti nikdy nepojedú na vysokú školu, zničíme vám život tak vnímame správne tie morálne dilemy, ktoré naši rodičia museli žiť, že to naozaj nebola jednoduchá doba. Nevnímame to správne. Súhlasím s vami, ja som mal veľmi zaujímavú debatu niekoľkokrát s Agnesom Snobkom a bavili sme sa presne o tom a mám a zdieľam a, a jeho názor, myslím si, že ho máme takmer identický. A nechcem pôsobiť konšpiračne, neznám konšpirácie a rôzne interpretácie faktov a stupidné interpretácie, ale... Um, Niekedy mám pocit, že zverejnenie zoznamu agentov EŠTB alebo ľudí, ktorí spolupracovali s EŠTB, bol posledný dokonalý kríciťach EŠTB. Z jednoduchého dôvodu častokrát, alebo minimálne z 80% ľudia boli perzekuovaní, boli psychicky v 50. a 60. -tých rokoch aj fyzicky týraní, bolo, boli vydieraní, boli použité proti nim rôzne donúcovacie prostriedky. vydierali, že ich deti nebudú študovať, nebudú môcť testovať, zastavený kariérny rást, etc. etc., etc. A tí ľudia častokrát zlomení podpísali a, tým, že my sa 30 rokov naháňame za agentmi a spolupracovníkmi EŠTB, si nikto nevníma a nikto nehľadá tých skutočných EŠTB, ako ktorí boli celý čas pozadí a celý čas to riadili. Takže áno, súhlasím s tým, že nie je to úplne fér voči tým ľuďom a my sme sa snažili získať rozhovory a získať pohľad aj na tých ľudí, ktorí skutočne pracovali v Eštebe, neboli konfrontovaní s Eštebe a neboli prinútení podpísať akúkoľvek spoluprácu. Keďže ste v tom dosť hlboko a robili ste na tom dlhé mesiace, čo vás osobne, pán Buza, najviac z celej série o Eštebe prekvapilo? Predpokladám, že ste do toho išli s viac vedomostiami ako bežný divák, ktorý si to pozrie, čiže čo vás osobne na tom najviac prekvapilo? Takto, aby som bol úprimný, ja som predovšetkým producent. To znamená a, prácu, ktorú sa týka výskumu, analýz, rozhovorov, štúdiu, materiálov. To mali na starosti predovšetkým režiséri a odborné garanti, to znamená historici, s ktorými sme spolupracovali. A všetci, všetci tí, ktorí sa na tom podelili, to kvantum ľudí. To znamená, že No, ja sa nechcem hrať na experta, nechcem sa hrať na odborníka a no, tvrdiť, že to rozumiem. mohlo prekvapiť. Samozrejme. Veľa, veľa tých vecí, čo ma prekvapilo najviac? Ťažko povedať. Niektoré témy, o ktorých sme si mysleli, že nebudú zaujímavé, ale že bude veľmi ťažko ich spracovať, pretože nespracovali ich povedzme ani, ani, ani českí kolegovia. Napríklad téma zneužívania psychiatrie, ktorá vôbec nebola spracovaná. Tam vznikli a vyvstali nesmierne zaujímavé príbehy a nesmierne zaujímavé paralely, ktoré, ktoré sme ponúkli divákom. Potom taký ten bežný zásah Eštebe do, do, do bežného života. Akým spôsobom manipulovala so športovcami, ako zasahovala do športu a práve zneužívala, zneužívala športovcov na svoje ciele. To sú, to sú tie veci, ktoré tam boli, boli pre mňa nesmierne zaujímavé. Tento váš cyklus vysielal RTVS, vy ste tam kedysi pracovali ako programový riaditeľ, boli sme vtedy kolegovia, v posledných voľbách ste kandidovali na riaditeľa, nakoniec vyhral Duboš Machaj. V posledných mesiacoch sa mu podľa vás ako darí? Podľa mňa je ešte veľmi skoro hodnotiť, ako sa mu darí, pretože RTVS a celá táto verejnoprávna inštitúcia je obrovský kolos je to ako veľký párnik. Presmerovať a otočiť to kormidlo trvá istý čas, lebo tá zotrvačnosť je pomerne veľká. V médiách si dovolím tvrdiť, a pri televízii je to zhruba rok, keď sa vám podarí prinášať na obraz tie veci, ktoré chcete vy a presadiť tie zmeny. Takže myslím si, že ešte veľmi skoro hodnotí Luboša. Myslím si, že má dobre našlapnuté. Má, má dobre našlapnuté? Zatiaľ v niektorých veciach s ním nebudem súhlasiť, ale nebolo by to korektné teraz hodnotiť, pretože bol som jeho protikandidát. Počkám si chvíľu, ako som povedal. Ja mu dávam aspoň rok na to, aby som videl výsledky má to za takýchto okolností, keď sme tu mali najprv teda riaditeľa Reznika, teraz Luboša Machaj, ktorý za tých 7 mesiacov nespravil zatiaľ ani to, čo slúbil, povedal, že niekoľkých ľudí, ktorí sú naozaj problematicky, vyhodí a zatiaľ sa to teda nejaví, že sa mu to podarilo. Má zmysel RTVS, lebo rušia sa teraz koncesie bez diskusie, ešte nachylnejšie bude pre politikov meniť to percento HDP v tom rozpočte, ak to nebude ústavným zákonom v tejto politickej situácii. Vlastne nikto nevie, ako to dopadne. A za 20 rokov sme nedokázali ani valorizovať koncesie, tak ono to vyzerá, že proste na to nie je spoločenská objednávka, nechceme to a asi nám na tom nezáleží. Má to zmysel? Má. Má, pretože médiá verejnej služby sú jednou z najdôležitejších častí každej demokracie. Myslím si, že zrušenie koncesí bol jeden z najväčších failov tejto garnitúry a nerozumiem tomu, že strana, ktorá hovorí, že počúva odborníkov, riadi sa radami odborníkov, tak urobila bez odborníkov z audiovízie, pretože tých, ktorých poznám ani jeden nepreferuje a nenavrhuje zrušenie koncesionárských poplatkov. A táto inštitúcia sa tým pádom stáva plne závislá na štátnom rozpočte. A nehovoríme o demokracii, pretože sú krajiny, kde je to bez koncesí, napríklad Holandsko, ale vo všetkej úcte je to demokracie trochu iného strihu ako, ako, ako túto. My sa vydávame skôr na cestu Maďarska a Polska, čo nie je práve šťastné. Myslím si, že alebo som hlboko presvedčený, že táto krajina potrebuje kvalitné verejnoprávne médiá a potrebuje vyriešiť ich financovanie. Pre mňa koncesionárske poplatky boli, nazvem to si spoločenskou zmluvou medzi občanmi tejto krajiny a inštitúciou verejnej služby na to, aby plnila tieto funkcie. Ako náhle nebudeme tieto poplatky valorizovať, ako náhle nebudeme normálnym spôsobom financovať túto inštitúciu, tak nikdy nebude kvalitná. Všetko je to o peniazoch, no, či chceme, pánom, alebo nechceme. Mám obavy, že áno, ale dúfam a stále niekde v kútiku du duše dúfam, že, že sa tu verejnoprávne inštitúcie podarí zachrániť. Budeme to sledovať. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Tibor Búza, vďaka. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.